Jaj? Hej. Počkaj, bo tady mi utekli. A ešte budú plno. Tu sedia, pozri. Pozri, tu sedia. A tu sedia hore. A to sú už staré dajaké. A mali myslíte, na rukách mali tie. Ruky ruka. Pozri, jaká mini vidí. Kúkaj, jaká je malá. Čo ten banán je väčšia ako ona. Pre Boha. Ten banán je väčšia ako ona. Táto nové. Kúkaj, oco. Oco, on ima na hore. Hej. On ima na hore. Ale syn to môže, keď ide. To aj ja chcem. Kde to ten nocu jako vyplo? Ja nog die mist die door. Hier, there's a swimming pool here. A tu si ide, sadne. Sedí se. Prečo nie? Môžeš stať. No sadni. Však sadni. Idem ku nej. Ha puesto el agua, se va a los andos, Oca, ja som. de lo parado. Ja to tu. On je tu, on má nastavila. Ale toto vyzerá byť veľká. A to tvrdíš, má? Aj mňa u tej opice. Jasne. A so svojím mobilom. A maj, maj. Si mal to tvár? Hej. To sa udělal, že mám ja fotku v ním. Dobre, ty borúni. Mohol utiecť. No, tu máš. Si mal, tu si tam. Ja sa jej bojím. Nemôžem byť blízko, Tibor. You stay here, pick you up from here. Musíš otvoriť. Ja sa mu dotýka. On mňa zautočil. Musíš otvoriť. Koľko baša nemá? Pomoc! On mi bere tašku. Nechaj, dobre, ukáž mu, ukáž. Máš tam dačo? Mobil. Nechaj ho. Iné veci. Telefón máš u mňa. Seď. Nechaj ho, nech prejaví záujem. Zobrám tašku. Varim, otoč se. Daruš. Já ti taky se. Toto je tá pička, čo tam bola, nie? Ešte na bok, Miško. To sú rovné. Já taky chci. si tady. Já si s ní dám selfiečko. Jak ja sa rád tak vyrovnala? Kúkaj, on mi Nechaj. On mi otvára Asa, tašku. nechaj. A Pozri, to počítam, už mám veci. pozri. To už mám veci. Ty vole, Dobre. ja som sa zľakol. Dobre, zober. On mi čo robí veci skoro? On mňa, poď. Podržal sa ma. On mi upríkne. Ale zaujímavé je to, že on vie robiť so zipsom. On mi upríkne hore tašku. On mi otvoril tašku. Mám to natočené. Není. On mi otvoril tašku. On mi otvoril tašku. Dá, tvoj dva. Pôjdu za ním. A víš, že on mi otvoril tašku? Sadni si tam, ne? Čo sa bojíš? Otvoď babu. Máš už. Máš